Čaute ľudia, vítam vás pri novom videu z hry Rubber Bandits, ktorá z nejakého dôvodu je až príliš podobná hre Gang Beasts, no ale to je jedno. Ktorú som si zahral s mojimi 3 kamarátmi, dali sme pár hier a tu je výsledok. Nebudem ďalej zdržovať, určite dajte like a odber, nezabudnite zanechať koment a vrhneme sa na video. Dobre, nezabijete sa, poďte tam všetci. No. Uvidíme, kto vyhrá. No čo dáme, ja by som hľadám trúdavník. To nie, to tam zase bude polovica mapy, nevidno. Žiži, ale dobrá mapa. Tu ťa, no stačí trafiť jen tým kufron a nemusí mať aj bombu. Chyťu! Žiži, on ho nechytil. Oliver! Nie, choď poď. Ja som zabudol pozor, odlič kontajner. Dobre, on ma trafil kufron. No však violence is removed. Takže to je jaká? Ja som zomrel proste. GG. Ja som chytil proste bedňu. Nevidím. Kámo, toto je najhoršia vec, čo najviac si zrejme. GG. Kde tam je bomba? GG, ja odletím, lebo nevidím. Ja neviem, kde som. Pýtaj, kufor šabík. Chytaj bombu. Jako, kde sa schovávaš? No, ja sa skapal asi. GG. Dobre, vy ste sa Jere, ty si úplne ty, Oliver. GG, chlapci. On to hodí od nás. Prvú debilinu. No, trúdavník. No. Tak som pri Jakubovi. Niečo, ako toto funguje? GG, pusti ma! Ja! GG. Nie! Dobre. To som sa obetoval, aby som zabil. Neháš to do mňa. Tu máš tehlu. Ale chytáš? Ale jeden. Kurva. Nie, utekaj. A jak to hodíš proste? Jak ma hodíš? Vypadni. Ja. Sem poď. To nie je možné. To nie je. Jasné, tehlou ma trafi cez celú mapu. A na poslednú sekundu padne do mňa. Ja. Daj mu to. Tou telkou. Oliver! Dobre. Oliver! Ty si demen. To nie je možné. Jakže ma vyhožíš tak ďaleko? Ja som hodil. Random ideme. Jasné. Jasné. Ja mám dobrý spot, chlapci, akože. Počkaj, čo hráme? Bravo. Nie. Bombu. Ja chillujem, chlapci. Aha, tak nechillujem. Šabika som okolo, zabij ho. Ja proste skapem, ja neviem nikoho. Nie. Ja ťa uknoknem. Ty si neviem. Ja tomu to nerozumiem. Hodil som ti ho tam. Čau. Sem poď. Podokni to, Andrea. Debili. Pozor, vrát. Nie. Nie. No nie môže toto. Chodíš po niekom inom. Nie. Ešte. Mňa nehajú. Som ja. Mňa nehajú. No GG. Nie, to stíham, nestíham. GG, Oliver. To má pošti. GG, aký. Dobre. They carried the most loot.
Poď do riči, Jakub. A jeden aimbot. A ako otvoríme ten trezor? Znič tú kameru. Ne, nehaď ma ta... Tam máš páčku na druhej strane, nevidíš ju? Čo robí? Ja už chápam. To má pošti, ja neviem, tak ja musím. Prečo lietam? Čo je znamená? Ty kukus. On má bombu! Bacha na mňa. Nič, bereme peniaze. Nie, Jakub, dneska... Po mne, keď tam dobehne, ja to vystrieľam. Nie, Šabík. On má brokovnicu! Olivera, Olivera! Počkaj, ja po ňom hodím telku. Wow! Zabij ho! Bežím! Bežím! Nie! Daj mu! Dobre. Aj jeden. No, Jakub. A ty co? Chlapci, nemáte veľa času, aby som utekal. Jakub, nestíhať. Ty nie, ty si... Hajzel. Dobrá. GG. Random. Ja. GG, smek je tak. Čo je tá kocka? Neviem. Čo sa cíti? Mne to zamrzlo. GG. Oliver to vyhrá. No, Áno, prečo viete zobrať? GG, Oliver to vyhral. Jak sa rozbil po to kufri. Poď do riti, Oliver. Dobra. Oliver, musíme dávať pozor, nech neujdu. Hoď mu tam granát, hoď mu ho tam. Aha, zazvonil zvonec z rozprávky. Ja... Ty si dobrý. Vy ste prijebaní. Ja! Ty si tiež kok. Nefúkaj. Jakub, nie, Olivera. No do riti. Kurva. Dobrá, Jakub. Ja som... Nokautuj. Sprintuj, sprintuj. Nie! No, nie, Šabík. Čo ti rabe? Zastav ho! Jajzli! To je GG. Prečo by si tam išiel? Zastavte! Dobre, GG, aspoň 4. No Jakub, daj si ich. No, berte peniaze, Šabík, a bež. GG. No poď strieľaj, Šabík. Strel, no daj mu. Nie, mňa nie, Jakub. A daj mu, daj mu, daj mu! GG, on sa chytil, ja. Olivera, ty čo? Bež. Ti rabe! Jak to, že Oliver žije? Dobre, Ja sa neviem. Čo sa deje? Del je tam. No jasné. Dobrá, Jakub. To je jedno, ja neviem. GG. Jakub, GG.
GG, ja.